Začal október, je 3. a začínajú aj krátke televízne správy po slovensky. Vitajte. Prezident Alexander Vučić bol dnes v Budapešti v rámci trilaterálneho samitu o nelegálnej migrácii. Vo svojom príhovore tam okrem iného povedal, že Srbsko do konca roka zosúladí vízovú politiku s Európskou úniou. Po stretnutí s maďarským premiérom Viktorom Orbánom a rakúskym kancelárom Karlom Nehammerom pre médiá povedal, že rokovali o ťažkých otázkach týkajúcich sa aj energetiky a finančnej situácie týchto troch krajín. Vučić tiež uviedol, že v poslednom období sa počet migrantov z Blízkeho východu a Ruska zvýšil, čo vytvorilo veľký nátlak na relatívne malú krajinu, akou je Srbsko. O výsledkoch tohto stretnutia bude oficiálne informovaná aj predsedníčka Európskej komisie Ursula von der Leyenová. Každé druhé pracovné miesto otvorené v uplynulom roku spadá do sektoru informačných technológií a export tohto úseku prevýšil 2,5 miliardy eur, oznámila premiérka Anna Brnabičová. V rámci konferencie o uplatnení digitálnych riešení v tradičných odvetviach, ktorú organizuje Hospodárska komora Srbska s podporou srbskej vlády, premiérka zhodnotila, že uplatnenie umelej inteligencie je mimoriadne dôležité pre budúcnosť a konkurencieschopnosť našej ekonomiky. Podľa nej je prioritou aplikovať umelú inteligenciu v spolupráci s mikro, malými a strednými podnikmi, aby sa táto inteligencia využila na zvýšenie produktivity. Vo všetkých domoch zdravia dnes oficiálne začalo očkovanie proti sezónnej chrípke. Zabezpečené je dostatočné množstvo vakcín, len v Belehrade je to okolo 90 000 dávok. V ponuke sú dva typy vakcíny, Vaxigrip Tetra a Torvax Flu. Sezóna očkovania proti chrípke trvá do 31. marca. Po očkovaní je potrebná doba 2 až 3 týždňa, aby sa rozvila imunita proti vírusu chrípky. Preto je podľa odborníkov lekárov dôležité, aby sa občania dali zaočkovať čo najskôr. Dostatočné množstva očkovacích látok sú aj v Dome zdravia Stará Pazova. Verejnokomunálny podnik Toplana Stará Pazova od 1. novembra bude uplatňovať nové ceny svojich služieb. Za dodávku tepelnej energie budú súkromné osoby platiť za vykurovanie 114,52 dinárov za meter štvorcových plus DPH a cena vykurovania pre hospodárske subjekty bude 143,14 dinárov za meter štvorcový plus DPH. Cena sa nemenila posledné 3 roky a už muselo prísť k zdraženiu kvôli zdraženiu plynu a elektrickej energie, povedal pre RTV Stará Pazova riaditeľ Toplany Zoran Vukašinovič. V tomto podniku sú už pripravení na začiatok vykurovacej sezóny, ktorá bude od 15. októbra a v týchto dňoch by mali prebiehať tepelné skúšky. Vukašinovič dodal, že je v stálom kontakte s ministerstvom energetiky a podľa doterajšieho stavu plynu bude v zime dostatok. Verejnokomunálny podnik Toplana zásobuje tepelnou energiou 2014 užívateľov. V Srbsku v sobotu 1. októbra oficiálne začalo sčítanie obyvateľstva. V celej krajine vyšlo do terénu okolo 15 000 zapisovateľov. Tí pôjdu od dverí k dverám a metódou rozhovoru budú získavať od občanov informácie, ktoré budú zadávať do elektronického formulára. V staropazovskej obci je 107 zapisovateľov. Jednou z nich je aj Michaela Lazičová, ktorá má obísť okolo 200 domácností. Ako povedala, v jednej domácnosti sa zdrží asi 30 minút v závislosti od počtu členov, ktorí tam bývajú. Ľudia sú informovaní z médií, zatiaľ boli príjemní a ústretoví. Ak zapisovateľovi v niektorej domácnosti nebudú otvárať dvere, musí sa tam vrátiť inokedy, pričom dospelí občania sú povinní zúčastniť sa na sčítaní a aktívne spolupracovať formou rozhovoru so zapisovateľom. Nepovinné sú len 3 odpovede týkajúce sa národnosti, vierovyznania a materinského jazyka. Príslušníci dopravnej polície správy v Sriemskej Mitrovici počas víkendu vykonali posilnenú kontrolu v doprave, pričom v Srieme zistili až 487 priestupkov. Z nich 158 sa týkalo nepripútania sa bezpečnostným pásom, 84 šoférov išlo neprimeranou rýchlosťou, 78 vodičov šoférovalo pod vplyvom alkoholu a dvaja pod vplyvom psychoaktívnych látok. 37 šoférov počas jazdy používalo mobilný telefón. Čo sa týka
konkrétne Starej Pazovi polícia kontrolovala 40-ročného šoféra auta značky Citroën, ktorý mal v tele 1,93 promile alkoholu. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby dodržiavali predpisy a správali sa zodpovedne. Zajtra, teda 4. októbra, sa od 18. hodiny v priestoroch Startup centra v Starej Pazove na 3. poschodí bude konať informačná prednáška, ktorú organizuje lokálna nadácia Stará Pazova, a témou bude aktuálne vypísaná výzva na získanie finančnej dotácie na realizácie rôznych projektov, ktoré môžu navrhnúť občania. Členovia lokálnej nadácie sú presvedčení, že spoluobčania sami najlepšie vedia, čo by bolo treba v ich okolí vytvoriť, podporiť, zmeniť, zlepšiť, postaviť či opraviť. A preto treba do 15. októbra posielať projekty so žiadosťou o dotáciu. Výška ponúkanej dotácie na jeden projekt je od 150 000 do 300 000 dinárov. Ide o projekty v oblastiach vzdelávanie mladých, kultúra, umenie, rozvoj športu, úprava verejných priestorov, ekológia a podobne. Všetky bližšie informácie o aktuálnej výzve sú zverejnené na stránke fondacia.pazova.rs a práve kvôli bližším informáciám bude zorganizované aj zajtrajšie osobné stretnutie o 18. hodine v Startup centre. Dnes si Staropazovská základná škola Simeon Aranický už po 13. krát pripomenula svoj deň školy, a to v spoločnosti vedenia školy, učiteľov, žiakov a rodičov. Žiaci pod vedením učiteľov pripravili slávnostný program s názvom Hudba je cesta do srdca, ktorý otvorila riaditeľka školy Tijana Neznanovičová. Škola si tento deň pripomína na základe 1. októbra 1896, kedy Simeon Aranický vstúpil do farárskej služby v Starej Pazove a táto škola nosí práve jeho meno. Škola sa môže pochváliť početnými úspechmi a výbornými výsledkami. Kolektív tejto školy začal nový školský rok projektom Ústavu pre hodnotenie kvality vzdelávania a výchovy, ktorý je súčasťou medzinárodného výskumu o výuke TALIS 2024. Aj tohto roku sa v Starej Pazove bude realizovať tradičný jesenný second-hand bazar, ktorý sa koná na Starej evanjelickej fare v organizácii oltárneho krúžku žien Tabita. Aktuálne je otvorená zbierka. Staropazovčania môžu na novú evanjelickú faru priniesť odevy, obuv alebo veci do domácnosti, ktoré už nepotrebujú, ale sú nepoškodené v dobrom stave. Veci treba nechať u pokladníka vo štvrtok 6. októbra v čase od 9. do 14. hodiny. Môže to byť dámske, pánske, aj detské oblečenie, obuv, posteľné obliečky, záclony, tašky, hračky a iné. Predaj bude prebiehať budúci týždeň od 10. do 14. októbra od 14. do 19. hodiny na Starej fare, pričom ceny sú každoročne veľmi prístupné nízke. Pozvánka do kina v Starej Pazove. Tak ako dnes, aj zajtra sa v Starej Pazove budú premietať dva filmy. O 18. hodine ide o projekciu pre deti, animovaný film Cesta okolo sveta za 80 dní a o 20. hodine film pre starších divákov Vstupenka do raja. A vstupenka do kina stojí 350 dinárov. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra 4. októbra v Novej Pazove v čase od 10. do 12. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v ulici Železnička od čísla 1 a 2 po číslo 73 a 76. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia na zajtra 4. októbra v Novej Pazove ohlasuje preplachovanie vodovodnej siete. Kvôli týmto prácam nebude mať od 7. hodiny ráno vodu celá časť od centra Novej Pazovy, konkrétne od ulice Kňaz Michajlove po Karaďordevu. Ak si užívatelia všimnú zakalenú vodu z vodovodov, vodu treba len nechať otieť silnejším prúdom krátky čas, kým nebude číra. Všetky bližšie informácie poskytne služba na čísle 022 310 330. Dnes o 18. hodine v hale Park v Starej Pazove sa stretnú basketbalové mužstva Dunaj zo Starých Bánoviec a Spartak Office Shoe zo Subotice, a to v rámci prvého kola Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska. Subotičania po troch sezónach sú opäť členmi elitného rangu súťaže. Okrem nesporných kvalít budú dodatočne motivovaní, aby sa na začiatku sezóny ukázali v čo najlepšom svetle. Dunaj je v tejto lige už 7. sezónu. Do novej etapy vchádzajú v dosť zmenenej zostave a všetci v klube veria, že s podporou fanúšikov môžu štartovať s víťazstvom v prvom zápase. Vstup na zápas je bezplatný.
V 8. kole futbalovej srbskej ligy skupina Vojvodina v obecnom derby v Nových Bánovciach jednota zo Starej Pazovy zdolala domáci klub Omladinac 1-0. Týmto víťazstvom sa staropazovčania dostali na druhé miesto v tabuľke. Len o jeden bod majú menej než Radničky zo Somboru, ktorý je na prvom mieste. Omladinac je momentálne na 7. mieste. Podunavac včera v Belegiši vyhral nad Radničkým zo Zreňaninu 1-0 a nachádza sa na 8. mieste. V 8. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky na svojom teréne v Novej Pazove prehral s Mladosťou z Báčskeho Jarku 1-2. Dunaj v Starých Bánovciach remizoval so Slovenom v Rume 1-1. Dunaj je na 10. mieste a Radničky na 13. V malom obecnom dermi 8. kola Sriemskej ligy v Golubinciach Jadran zvíťazil nad Sremcom z Vojky 3-0. Jadran je teraz 4. a Sremac 13. V útorok podľa meteorológov polooblačno, viac slnka bude po obede, do obeda prevaha oblakov. Fúkať by mal mierny vietor zo západnej strany a na teplomery budú nižšie hodnoty od 6 do 16 stupňov. Televízne správy ukončíme dvomi mužskými menami. Vo Vojvodine meniny dnes oslavuje Koloman, zajtra František. Všetko najlepšie a dovidenia zajtra.